Pozdravujeme vás, milé dámy, ženy a aj dievčatá. Podľa toho, ako sa cítite, tak sa volajte. Presne tak. A ak sa cítite aj ako muž, môžeme vám hovoriť aj tak. Viete čo? Sit Down Ladies Comedy je akcia večerného charakteru, na ktorú vás srdečne pozývame. Príďte jednoducho, sa nahodte, alebo úplne príďte nenamalované a cíte sa s nami dobre. Lebo my dokážeme to, že si dokážeme pozvať dvoch hostí, ktorí vás zabavia. Marec, mesiac knihy, ale zase nemôžeš doma sedieť furt na zadku a čítať od rána do večera, takže príde aj za nami, trošku si od knižiek oddychnúť. Tak, ani dane nemôžeš furt vyplňať, že či si ich správne vypočítala, takže jednoducho Sit Down Ladies Comedy, to isti. Tešíme sa na vás srdečne, na zdravie. 15. marca v Bratislave a 16. marca v Trenčíne. Čaute! Pa.